Ahojte priatelia, v tomto videu vám chcem ukázať nejaké krmitka, ktoré mám už hotové a tiež aj také iné krmitko, ktoré si teraz idem vyrobiť. Už som si v robote napílil nejaké dosky a dnes si to poskladám a im to tam aj namontujem. Teraz sme boli na dovolenke a tak na rýchlo som zbúchal. Toto je striežka pre toto krmitko tu. Toto tu krmitko. To bol iba taký odpeňovač, ktorý som používal v morskom akváriu. Našiel som dole vedro. Tu dole som navrtal nejaké diery. Tu hore je vedro. Tu keď nasypem žradlo, dole sa im to tam vysype a majú aj nejakú zásobu pri tom. Tu fakt je to iba tak na rýchlo zbuchané. Som to urobil možno, že za 15 minút. 15 minút roboty to bolo, pretože som chcel susedovi uľahčiť robotu, aby nemusel chodiť do kurníka. Keď prší tu, tak je tu blato a už to štve aj mňa, že je tu blato. Takže budem robiť teraz taký systém krmenia, ktoré im budem zvonku sypať to žradlo a bude to aj so zásobníkom potravy. Čiže teraz tu mám takéto krmitko urobené. Toto slúžilo dobre asi 4 roky, ale je čas na zmenu. Toto tu vnútro, toto tu je 6 cm hlboké a do dola je to 4 cm. Tu som mu robil takú striežku, aby im do žradla nepršalo. Takže teraz sa poďte pozrieť, jak si idem vyrobiť nové krmítko. Mám tu taký odpad. Vytriedil som si dosky na tieto majú dobrú perodrážku. Má dobré pero aj drážku. A potom na také, kde majú poškodené pero aj drážku. Nameriam si výšku posuvným meradlom a naznačím si teraz na doske doraz na jednej strane aj na druhej strane. Na tú šikmú dosku nanesiem lepidlo. Štetec mám stále po ruke. Táto šikmá doska bude zásobník krmiva a slúži na to, aby sa nasypané krmivo posunulo do prednej časti, kde si už sliepočky môžu kľudne zobkať krmnú zmäsku. Keďže mám už pokazený kompresor, musel som všetky spony ešte pozabíjať kladivom. Teraz si prilepíme bočné strany nášho zásobníka. Tento štetec je veľmi praktický. Ach, mámo moje, s takým kompresorom, to je robota toto. Teraz si dáme tak, to. Tu som si skosil túto jednu hranu, ukáž, jak je skosená. Tu som si skosil túto hranu, jednu som si ju zošikmil a tá hrana bude takto. Celú túto dosku, ktorú som si zlepil z tých častí, ktoré mali dolamané pero aj drážky, teraz zalepím tak, že tá spodná časť zošikmená bude dole. Každú jednu dosku na tejto zlepenej tabuli som si so sponkovačkou prisponkoval o bok. Na zadnej strane už mám palúbky aj s perom aj s drážkou, takže to ide rýchlejšie. Pre istotu som ich tiež zalepil. Paráda. Takýto je ten vnútorný otvor, kde budem nasypať kamene. Tu som dorobil. Ešte túto lištu som tu prirobil. To sa mi zdalo, že ten otvor, tento tu, je príliš úzky. Tak som dorobil ešte tu ten jeden dielec som tam pridal. No. Tým pádom sa mi aj tam dole tá šikmina posunula. A to nevadí, sypať sa to bude aj tak von. No. A potom mi tam vznikol ešte ďalší problém, že táto vrchná priehradka, čo je tu, tak ona sa mi zdá, že toto je tu príliš úzke. Čiže ja si to teraz dám takto. Takže túto doštičku si budem musieť napíliť ešte raz a vyššiu.
Túto prednú doštičku som si už nalepil. Teraz si idem nalepiť ešte túto stranu. K tomu som si urobil takýto protikus. Meriam 2 cm a 6 cm od kraja. 6 a 2. Dám si sem nejaké železo, aby som toto mal v rovine. Aby sa mi nestalo to, že jeden pán bude takto a druhý bude takto. Aby boli rovnobežne. Keď bude mi pršať dážď stadiaľto, aby sa mi nedostala voda tu a nesklzla dnu, tak stadiaľto sflexujem do šikma, taký spádik urobím. To je jediné kritické miesto. Pretože tu bude také drevo, drevený hranol. No a z tejto strany mám tu presah. Z tejto strany mám presah. A to, aby som to vedel dobre chytiť a otvoriť. Z tejto strany je presah kvôli dážďu. Tu dole ešte dám tú pôvodnú striežku, ktorú tam mám teraz. Teraz keď tak zatvorím, tak už tam voda, keď bude tiecť, tak už stečie tu dole. A nenaprší dnuka. Priatelia, takže dokončil som to moje krmítko. Robil som to hlavne kvôli tomu, pretože keď prší, tu som stále musel dnu vojsť. Bolo tu blato. Sliepočky, keď ma zbadali, že idem so žradlom, strašne boli natešené. Takže začali mávať krídlami. Skoro stále ma potom ošpliechali s tým blatom. Som sa musel prezliekať. Takže pre suseda, keď sme išli na dovolenku, tak som nechcel tak terorizovať, nevedel som, či bude pršať alebo nie. No, tak som pripravil takýto systém. To som mal hotové asi za 10 minút som to iba takto pripevnil provizorne, aby nemusel chodiť dnu. Hore som dal takú striežku z kartónu provizornú, dal dole toto vedro, nasypal tam žradlo a odišiel preč. No. Teraz už mám hotový taký nový systém, z ktorého som nadšený. Čiže majú v podstate to isté krmítko, čo aj mali, taký istý princíp, na čo sú zvyknuté. A aj so zásobníkom. Čiže toto keď otvorím, tu im nasypem žradlo, tak im to vydrží možno, že na 10 dní. Ale keď nechcem, tak im dám iba normálnu klasickú dávku, jak im zvyknem dávať za deň. 2 také jogurtové 1-kilové kelímky a to majú dennú dávku. A keď idem na nejaký výlet alebo niekde preč na dlhšie, alebo sused, keď sa mi má o to starať, tak má uľahčenú robotu. Tu mám súd s krmivom. Naberem, toto otvorím z jednou rukou a pohodlne nasypem. Takže tak. Urobil som tu aj taký presah, že keď bude pršať, aby mi do toho nenapršalo. Plus tento detail, čo som vám ukazoval pri výrobe. Dážď pôjde tak, sa tu aj dostane nejaká kvapka, tak stečie po boku, nedostane sa dovnútra. Presah je aj z druhej strany urobený. Ešte to vyskúšam naladovať dnuka, že koľko kelímkov sa tam zmestí. Ja som sa rozhodol, že to tam nebudem ladovať všetko, ale zobral som do ruky kalkulačku a vyrátal som, že sa mi tam zmestí zásoba na 15 dní. Keď budú žrať 2 tieto moje kelímky, čo im dávam za deň. Ale predpokladám, že keď budú mať
stravu ad libitum, to znamená, že môžu žrať koľko chcú, tak to vyžerú viac. Preto som im sem teraz nadávkoval dávku na 3 dní a budem sám zvedavý, že za koľko to vyžerú. Čiže to vydrží 3 dní, alebo to zožerú skôr. Myslím si, že to vyžerú už skôr. Uvidíme, no. Takže ešte raz ukážeme, jak to vyzerá. Idem dookola. Slepočky nabehli dnuka, jak som im nasypal žadlo. A už skúšajú nové krmítko. Myslím si, že to bude super. Ten prístrešok som nechal ten starý. Myslím si, že môže byť. V ďalšom videu chcem ešte urobiť nové pýtko. Mám aj takú väčšiu bandasku s väčším zásobníkom. Takže keď sa ti video páčilo, budem rád, ak zatlačíš like a dáš odber. Vidíme sa na budúce. Ahoj.